Takže vítam vás pri prvom dieli nášho dokumentu Jeden deň. Nachádzame sa momentálne pred barakom jedného bratislavského rapera, Gambu. Máme tu spolu stretnutie, prežijeme spolu spoločný deň, jeho zvyky, proste kde pracuje, jeho štúdio a celkovo budeme sledovať, čo za ten deň spraví. Takže nechajte sa prekvapiť. Zranica, chlap, ženy, všetko v rádiu hrá Gamba a Letko. Boli sme v Kežmarku na koncerte. Dávam, rapujem, som asi tak uprostred slohy a v tom normálne najebaný Letko sa načiahne hlavou ku mne a povie mi, že brácho, ja si musím ísť utrederiť, lebo ju mám nejakú navohnutú. Koko, tak toto keď mi uprostred rapovania na koncerte na stage zajebal. Ja som sa tam skoro asi dosral, ty kokos, lebo som nevedel, či mám tam padnúť na stage a smiať sa jak drbnutý. Ale našťastie som to ustal. Rapoval som ďalej, ale keď ti niekto povie uprostred rapu, že má nejakú návohnutú riť a že si ju potrebuje ísť povtierať akože ty. Ja som sa tak smial na tom debilovi proste. Nachádzame sa v Bráči, reštaurácia Slona, tak ideme si dať niečo na americký spôsob. Beha tu bariaky klitoris, ktorý tu vyťahá pitony. Leje sa vodka, leje sa hruška, upratovanie bude zajtra fúška. Prestan sa učiť, aj keď je skúška, pozri sa na teba. Takže prvá vec, čo by som sa ťa tak spýtal, tak povedz nám teda, kto si, odkiaľ si, v prostredie, v ktorom si vyrastal a podobné veci. Moje meno je Gamba, a.k.a. Gambič. Mám 26, vyrastal som aj som v Bratislavy, konkrétne z Rače Rendes, alebo teda Rača, hej. Hudbe ako také sa venujem od 14, kedy sme začínali ešte s kamošom, ktorý sa volá Maxo, hej. A v podstate odvtedy je to také, že venujem sa tomuto, riešim to stále a momentálne ma to dokonca aj živí. Takže ďalšia vec, čo by som sa tak spýtal, povedz mi, kde si študoval, alebo čo máš vyštudovať? Máš vyštudovať vysokú školu, alebo... Mám zatiaľ strednú školu a s tým, že vlastne so zameraním na podnikanie, ekonomika. A vysoká škola, myslím, že si niečo mal na internete, že študuješ na vysokej škole, alebo... Študoval som momentálne, bohužiaľ nemám na to čas, takže... Ale študoval som vlastne architektológiu, psychológiu. Jasne. Máš priateľku? Áno, mám priateľku. Koľko spolu chodíte? To bude 2 roky. 2 roky. A plánujete nejakú väčšiu budúcnosť, alebo niečo také? Určite, samozrejme, 2 roky už nie je len tak, takže... Bývate spolu? Áno. Pohodička, hej? Pohodička úplne. Je to taká moja spriaznená dušička. Nevadí proste, že takto glietaš po koncertnú šnurách a... Vieš čo, práve, že naopak som veľmi rád, že ma v tom podporuje. Čiže to znamená, že môžem sa obratiť s čímkoľvek. Vieš, Jazdieva takto s tebou na tie koncerty a podobne? Jazdevala, ale teraz vlastne nemá na to moc čas z dôvodu toho, že ona chodí na vysokú školu a poznáš to, keď treba sa na skúšky drtiť a tak, takže aj hej, aj nie. Podľa času. Takto sa ťa opýtam, keď sme tu v tomto bare, aký máš vzťah k jedlu? Napríklad jedlu? No tým, že som bravčový hlad, tak to musí byť úplne jasné, že žerem všetko, čo sa len dá. A zapíjaš to nejak pivkom alebo... Ja vieš čo, práve že nie, lebo v aute som takmer stále. Takže klasika, minerálka alebo na pochovku a tak, vieš. Takto s chalami sa tu stretávate v tejto podniku, lebo momentálne sa nachádzame v podniku, ktorý je akože veľmi blízky. Hej. Takže tu sa stretávate s chalami, hej? No, v podstate, že... Alebo chodíš len s manažerisom, alebo... Tak, okrem toho, že máme na starosti, tak je to kamarát od malička, hej, takže máme určite takú partiu a keď sa dá, tak ideme sem, alebo u mne a tak, vieš.
Čo by som sa tak spýtal, že čomu sa venuješ vo voľnom čase? Okrem hudby samozrejme. Keď je fakt ten čas, tak dopisujem texty, čo treba proste, alebo drtíme na kompe hry, proste ja som taký, že... Čiže ešte také veľké decko, hej? To si zajemal z toho človek. Nevyrastie proste, to je v tebe, no. A tak čo urobíš, vieš, lebo... Tak lepšie ako sa flákať po hudbách fetovať, Lepšie, ako by som mali záporovaný, tak som radšej doma na kompe a keď treba, tak proste spolupracujem, alebo neviem... Už sme tak pri tom, mal si niekedy vzťah nejakých drogám, alebo keďže vyrastal si teda Bratislava. V živote ja proste som bol vychovaný tak, že ani cigarety, nikdy v živote som proste nemal ani cigaretu, takže ja takéto veci... Hulil som na skúšku, hulil som asi tak 3-krát možno, alebo 4 a to som si dal s Maxom proste, s najlepším kamošom, jeden z najlepších, hej, a to klasika. Sme sa smiali pol dňa na pičovine, ale to je celé, nič viacej. Sa vykoptať nevedela, čo chce. Fotíte mi farbu profila. Ja by som chcela fotky svadobné. Koľko to bude? 14,82 €. Do piča aj s tým ventilátorom. Zima je tu, ale inak mi to nepišti, fakt. Normálne cesiar to nepišti, naozaj. To len cez zimu. Ale prísám piču naozaj, ty kokos. Serus. Jedom na to, na hambu, ty. Na gambu. Na hambu. Robota bola je aj bude, len sa nájem, hudba hraje, nalejem drink a pomaly sájem. Dneska nič nerobím, dneska mám v piči. Nachádzame sa na Trnavskom mýte a ideme práve do štúdia, kde dojde typek na nahrávanie, ktorý sa volá Filip Max. Takže uvidíte teraz, ako to vyzerá u nás, čo tam máme, čo je nejaká tá moja práca, keď chce niekto dojsť na nahrávanie, takže za chvíľku. Nachádzame sa na Trnavskom mýte v štúdiu One Blood. So mnou je tu Filip Max, ktorý si ide dať vec akurát a momentálne som zapol software na nahrávanie a ideme na to. To je taký bežný deň. Ráno zjebaný na kokoda, furt je mi málo. Slovák jak repa, 12 metám. Na oči nevidím, šikam a netám. Sorry do piči, som vulgárny kokot. Čo sa ti nepáči, povieš mi potom. Nemám frčas. Niečo dá, čo dám? Tak vraví, že si dobrý herec, tak Samičky? Dojde do klubu a už pada bundička. Pod ňou len tričko a na spodu suknička. Tak krátka, že porad vidno aj kundička. Hovorí jedným slovom, je to kurvička. Ledva má 15 a už fajčí bambosy. Hubu má tak veľkú, že nestačia 2 kusy. Ešte nemá kramy, tak môže ju napustiť na hajzli prvý kus. Album je za sebou 4, kdežto posledný som vydal v decembri. Album sa volá Chcem to dať von, pozor, to porno nie je žiadne, že chcem to dať von. Chcem to dať von ako niečo, čo som chcel dať von, nečakané. A predáva sa dobre, a až tak dobre, že už nejsú. takže ale tak som rád, vieš, ak je to v dnešnej dobe. Takže tak asi. Tak asi tým divákom by sme mali ozrejmiť, že to na tom albume je, akých si tam pozval hostí a podobne. Jasné, vieš čo, hostia sú tam chalani z labelu Level Up, čaute. Respod je tam, na produkciách Český Cream, Ryan Beats a čo ja viem, Neutral. To sú typci, ktorí proste zatiaľ ešte nemajú nejaké také mená, hej, ale kvalitatívne je to super, hej, čiže samozrejme ináč by som to nechcel, vieš, Rôzne ako som pozeral na tvojom Facebooku, som videl rôzne odozvy ľudí.
ktorý typ ľudí sa zameriavaš? Je to nejaké všeobecné, alebo zameriavaš sa na problematiku bežných ľudí, alebo... Určite takto, ja ti poviem. Ja sa zameriavam na problematiku ľudí ako takých. Čiže to znamená, že ja píšem témy, ktoré som si ja prežil sám, hej. Keď som dal von vec Život bere dáva, tak je to o rakovine a je to proste, je to vec o tom, ako som to mal ja doma, hej, keď môj tátko to mal proste a ako sa žilo. Čiže, alebo love songy, ktoré dávam, tak sú z veci, ktoré som si ja prežil niekedy v minulosti, hej. Keď sa dáva vec, neviem, sociálna nejaká zo života, ako sa tu žije, ako je to na Slovensku, prečo to funguje tak, ako to tu je. Prečo tí vyjebaní cestári ešte neodhrnuli tie cesty, poviem vám, proste čokoľvek, hej, niečo. Čo sa náskytne. Tak to sú také témy. A samozrejme, druhá vec je aj to, že záleží, aký beat mám, hej, čo mi povie ten beat, akú tému by som do ňoho mal dať a keď už teda viem tú tému, ako to spracovať, ako to nahrať. A keď už sme pri tých beatoch, kto ti robí beaty? Robí si ich sám, alebo... Nie, na to mám týpkov, ktorí vlastne mi robia veci. Teraz mám jedného dosť talentovaného čáva, ktorý sa volá Neutral a robí úplne bomby na požiadanie. A určite odprodukoval mi na albume väčšinovú časť a s tým, že ešte na albume, ktorý sa nahráva s Letkom, tak tam robí tiež dosť veľa vecí. Takže spomenul by som túto hlavne jeho. A keď sa ešte tak spýtam, tvoja tvorba, ktorou sa produkuješ, o čo ti vlastne ide? Chceš sa dostať na nejaké výslnie, alebo chceš mať stále tú svoju nejakú lineu? Či sa chcem tak... Samozrejme, každý sa chce nejaká... Každý sa chce dostať sa, jasná vec, je to nejaká tá cesta, alebo je to nejaká tá postupnosť, hej, ktorú človek chce. To strašne veľa ľudí ako hovorí, že ja som underground, proste chcem tam ostať, že ja mám v piči každého, proste idem si svoju lineu. Vieš, ak je to, ale v dnešnej dobe, svoju lineu som si zabil. V dnešnej dobe je to tak, že aj underground sa proste nejakým spôsobom prezentuje ako mainstream, lebo každý jeden klip, každá jedna pesnička do rádia a mainstreamu sa stáva aj to, že keď undergroundovú vec dáš na YouTube, lebo YouTube je čisto mainstreamová záležitosť, čiže underground na Slovensku bol kedysi v roku 2000, keď ja som si podával s chalanom kazetu na disku, tak to si myslím, že vieš, proste to je niečo úplne iné. Underground na Slovensku, tak určite sú tu, hej, proste mladá generácia, nová, prichádza, tlačí sa, možno niekto nemá cash ešte na štúdio a má výmoženosti, ktoré ešte nie sú úplne top a toto je presne ten underground. No, proste, pre mňa teda tak, no. Vieš, lebo pýtal sa to hlavne kvôli tomu, lebo tvoja tvorba je fakt rôznorodá. Robil si rôzne disco, jasné. Snaží sa predrať tam hore. Chcel by si proste sa ukázať a... Je to prirodzený cieľ niekoho, kto proste za tie roky investoval do toho určité sumy a počase každému jednému človeku proste už dojde to nastavenie tej hlavy tak, že možno je nejaký čas na to, aby sa ti aspoň tie náklady možno nejakým spôsobom vrátili späť. Ale nerobím to vyslovene, že za peniaze, nerobím to pre peniaze, ale robím to za peniaze, že proste keď už sú aj tie koncerty, hej, tak každý si vie stanoviť nejakú tú cenu, za ktorú môže ísť, hej, že proste tým, keď už ťa tí ľudia sledujú a vieš, že proste si dosiahol nejaký výsledok a dosahuješ nejaké ďalšie výsledky a už to má nejaký plán na to nejakú postupnosť, tak prečo nie? Skôr či neskôr každý to bude chcieť. Lebo proste nejaká tá povaha toho človeka je nastavená tak, že pokiaľ už sa to dá, tak proste chceš mať z toho aj niečo viacej. Kto to robí zadarmo? Kto to robí zadarmo. Ako často koncertuješ, alebo ako často? Teraz som si dával takto. Mal som
pauzu na sviatky, lebo 2 roky som bol v kuse každý víkend niekde, takže som si chcel dať chill trošku a od februára už to ide zasa každý týždeň. Takže máš plné termíny, hej? No tak je to tak, sa. darí sa. No, takže je to dosť dobré. Tak ľudia, alebo takto, kluby si ma volajú hlavne kvôli tracku, kvôli tomu houseovému, hej, pojedme si na rovinu, to bol taký štart, to bol taký... Čakal si to, že to bolo práve, že to je úplná deľba, to je morfológia strašná, že absolútne, vôbec. To proste pamätám, ešte si sa tak spravili sme s Osekým a s tým tretím, sme spravili proste vec. A že ideme si spraviť klip, ty kokos, tak sme išli úplne na žaby majer, proste do zahradiek, do blata, kokoda na smetisko, tie parokne sme našli tam ináč, hej. Nebolo málo, ty kokos. Úplne na náhodu spravili sme pičovinu a zrazu bum, 4,5, mega. To si ešte pamätám, ty si sa tak halúzil na Facebooku, že keď dám prvý milión, tak sa úplne opijem. No, a zrazu ten milión fotku videl si, ty kokos? Videl som tú fotku, našrot. Totálny oný zhorec, ty kokos, hnojus, najebaný jak rič, ty kokos. Na ľudovita, ty kokos, úplne na najväčšieho. Ty kokos. To asi vystrieľ. Ne, tam ty kokos, pohode. Na ľudovita to je nový výraz, že keď sa dáš jak úplný král, tak si na ľuda. Takže na ľudovita sa dáme dole. Si kokos. No presne, takže a fakt proste nečakali sme to absolútne a chytilo sa to u ľudí, je to super proste a vôbec sa nehanbím za to, že som dal do houseu nejakého a tí, ktorí majú... Vieš, lebo vyskytli sa samozrejme hejteri. Jasné, to je všade, to je na každú vec a pozdravujem. A absolútne si z toho nerobím vôbec nič, absolútne proste, lebo to musí to byť vždycky proste, lebo to je dôkaz toho, že si ťa proste niekto všimol a že sa posúvaš. Bez hejtu by to nebolo, proste to musí byť vždy. Musí to byť. Pohoda, úplne. Ne, pohoda, úplne. Čak. To, že chalani darí sa, to sa mi páči. Pohodička, nesťažujem si, žijem si to, čo som vždycky chcel. A vieš, ono to neprišlo to proste za 3 dní. Neprišlo to za týždeň. Ja v podstate som začínal s rapom od 14, teraz mám 26, hej. Takže to sú roky, fakt. A ešte stále nejsem proste nejako, že ja neviem čo ty kokos. Niektorí si povedia už len keď si zapnú toto video, že jebe ten tam čo robí. Vieš, ale proste nevidia tú všetku tú drínu a tie veci, ktoré sú za tým proste, že ten track sa robí aj deň, aj 2 ty kokos a niekto si to proste pustí, len takto preskypuje a čau, vieš. Takže proste oni si vôbec nevedia predstaviť, čo za tým je a koľko peňazí sa vrazí do toho, vieš. Čo považuješ za svoj najvyšší úspech, ktorý si zatiaľ dosiahol? Samozrejme okrem tej pesničky, ktorú sme tu spomínali. No vieš čo, môj najväčší úspech je to, že som aspoň tam, kde som. To je pre mňa také, že wow, že proste, že není to, že už teraz viem na základe tej šnúry koncertov, čo som 2 roky ťahal proste, na základe toho viem, že tak to nebola iba nejaká taká blbosť, že áno, mal som nejakú maniu, proste držal som sa toho rok, 2 a potom sa na to vyserem, ale že proste už je to niečo, že už to dospelo do štádia, kedy si môžem povedať, že áno, tá hudba ma dokonca aj živí. Dobre, jedna vec je ich sám za seba, ale samozrejme tie pesničky a tú tvorbu obohacujú tie oživiť, máš pravdu. Máš pravdu. No vieš čo, ja som to mal doteraz tak, že proste spolupracujem s ľuďmi, s ktorými sa osobne poznám, rozumiem si s nimi, hej, preto na albume som mal proste featuringy 2 alebo 3 alebo koľko, už ani neviem, to je jedno. Letko tam bol, Respot tam bol, hej, proste, lebo ich poznáme s nimi, sranda, smejeme sa, vieš, že tak prejde. Čo som tak pozeral, no. Tak zaujímavé je to, že ty si sa skôr, nie že preslavoval, bol si skôr známy v Česku ako na tom Slovensku. Na začiatku to bolo tak a to som bol ešte mladý, teraz som starý, krokodil.
na začiatku presne som prvý rok vlastne som chodieval koncertovať len do Čiech. Hej, takže tam som bol aj odpromovaný v rádiu Spin, proste, ktoré tam bolo v tej dobe kvázi asi jedno z najväčších, akože je ešte aj, ale v tej dobe mal taký rozmach. No, tak tu máš rekt, prvý rok, dva asi, tak to bolo čisto len na Čechy. Až potom nejakým spôsobom sa začala budovať aj nejaká tá základňa fans aj na Slovensku. Takže tak. A je to netypické, ja viem, ale ja neviem prečo. Proste to takto bolo. No, že najskôr som išiel na koncerty do tých Čech. Vlastne. Že fejkové čísla, to nebolo vtedy, ešte to poctivých 4,5 milióna, fakt, hej, takže ja sa teším z toho fakt ako kokot, lebo proste to nikto nečakal, ja som myslel, že keď tam bude 100 litrov, tak budem rád. 100 litrov bolo za 4 dní prvé, ja som kúkal ako kokot. A pritom je to úplná ujebaná pičovina. Seky točil v Rusku, ty kokos, nešak, lebo on býva tam, už nebýva tam teraz, ale býval tam. V Rusku tam s tým Černochom, čo tam slopali tie vodky, ty kokos tam lebo tam bolo vtedy minus 42, ty kokos. Jebe, najebaný, jak ríte, tam ho vozili vo vani, ty kokos, a ja neviem čo. Tak sa robí klip. Ty toto... Seky, serus. Proste, ale to sme nečakali, vieš, proste, pekne, 4,5 milióna je pekne. 4,5 mega len tak. Na Slovensku to výborné. A potom už ďalšie, na Prekliatom je teraz 1 200 000 alebo tak. Možno práve do milióna tiež a tak, takže... Jednu vec, keď dáš von, tak potom tak už to ide tak nejako samostatne na sebe. Počítame do parku, ideme s manažéri som vyriekloval dnešná pičovňu, tak som zvedavý, či mi to daje späť, keď to nestane svačiť. Stay tuned. Mohol si mať hociakú, ktorá sa ti ľúbi, mohol si mať, no dnes máš vybratu. Mohol si mať hociakú, čo vieš si kúpiť, mohol si mať. No počkaj, bol ti k tomu, čo sa podá. Točíš to? Máš to? Tak tu navojte do mňa. Teraz sa vypravíme s záletkom do Petržalky, do jeho obchodu, do rybárskeho. Lebo potrebujem s ním prebrať nejaké veci na album, takže ideme tam. Stále celáka, stále priťahuje, vôbec si nevadí, že ťa vyfakuje. Mohol si mať hociakú, ktorá sa ti ľúbi, mohol si mať. Nachádzame sa teraz v Petržalke na byte u Letka. Došiel som za ním na to, aby sme prebrali nové veci na album. A teraz som trošku korí, takže ospravedlňujem sa, zahájma som party na začiatku. Paťo mi písal, že o 3 týždne, že má čas už. No, však to si mi písal. Budeme točiť už ten klip na voľný beat. Na voľný beat, ale. A jedna možnosť je, že pôjdeme ku Simonovi. No. A že spravíme to, takže to som chcel. Kde by sme to otrúkali? No tam ale. No na byte, on má, nie na byte. Má byt veľký a tam by sa to dalo, vieš. Tam to sa to zmestí, ako to osadne po tých ľudí? Forisbový byt má, vieš, No, viete, ja myslím. to sa bude dať a čo som chcel. Práve ja nechal, tak nebal. Tak to aj nezbylo. Tu ne, to je kokot. Ty kokot. Tu je, tak piča. Bol mrazak. Ty si kokot? To si nenažraný do piče, je to vole.
No, Tak som to nasal, ty kokot, ne? Nasal si to jak kapor. Ja, kokot, jak to boli? Ja ešte si tá kombinácia káva a teplá. To je bolné, čo? Zajebem ťa. Au. Nevadí, si dám ešte. No, to som chcel, že chlíp teda od 3 týždne, že ne už je to na... To som sa jak zajebal teraz. No, už to je proste... Od 3 týždne sa točí, hej, a povedz mi ešte, že kedy chceš dojsť na nahrávanie na mixtape. Na freestyle. Na freestyle som už chcel nahrávať tento týždeň, že sme sa bavili. Dobre, ale tie beaty máš už, alebo nemáš ešte stále? Má tam niečo, ale... Budúci týždeň asi niečo. Na budúci chceš? Ja som chcel už tento, však ja tam máme nejaké byty vybraté. Nejakých, zatiaľ 3-4 tam mám a zbytok už dohodím, vieš, zbytom. Lebo som včera nad tým sedel, práve včera som nad tým sedel a ešte som povyhadzoval mŕťa na niečo, sme tam vybrali také kokotiny, že nebolo to vhodné na freestyle, vieš. Aj? Dobre, ja mám polovicu tej textu už na rýchly vec, túto, na preskakovačku. Ja už dokončujem hento, že čo sa tu deje. Tá vec, čo máme rozrobenú, movu, dokončujem. Hento čakám s textom už len na teba. Zajebeme ináč. Môžem povedať, že som pyšný na tohto človeka. Že nie je to len love songer, budete veľmi prekvapení. Chlapci, dievčatá, čo sa nachádza v tomto Turkmenistanovi. Lebo... Sám som tomu neveril, čo z neho vybehne. Sa rozprávame o hudbe, lebo... O hudbe, áno. Taký Turkmenistan. To čo za mňa... Čo za mňa vybehne? Ty si kokot. Dávam si kávu a potom na hajzli zo mňa vybehne Turkmenistan, ty si kokot. Bravčový špás. Ne, on je tak, že album normálne do marca teda, hej? No album by sme chceli stihnúť do toho marca, no do toho. Turkmenistan, Tak už máme dosť veci. Už máme nahratých 7 veci. 7 asi, no. Alebo 8, akurát refren na tú onu, tiež jeden máme love song, ja som na love song s ním. Jeden. No ešte, akože, nie je to ešte úplne dorobené, potrebujeme tam aj nejakú spievačku na refrén. Už máme. Respektíve Gambit spomínal, že už má, len to musíme dohodnúť sa s ňou, či to bude chcieť spievať a tak ďalej. Takže ináč, ja som dodal ešte chalania jedného. Keby náhodou, má spev. Ale nepočul som ho ešte, ale že veľa dobre spieva. Dobre, dohodnutí sme teda a dohodnutí sme a teraz ideme do reštiky, tak ako sme chceli. Zatiaľ, serus.